Dneska dnešný stream chcem proste zaujať postoj toho lekára a chcem proste vám hovoriť o zdravotných problémoch. Pýtajte sa na nejaké problémy a kľudne odpoviem. Dobre, tak to asi veľký úspech nebude mať, takže jebeme na zdravotné problémy, jebeme na takýto štýl streamu. Okolo 6. alebo pol 7. Bude taký talk na Facebooku esubáckom a budeme teda tam môcť klásť otázky proste mne, alebo Henkymu, alebo Montymu, alebo Blueovi, proste idem tam. Veľmi som nechcel z počiatku, ale tak prečo nie, uvidíme, že aké tam budú padať otázky, aj keď som si istý, že väčšina otázok bude, že a Rado, a ty si naspäť v esubé, a Rado, a kedy sa vrátiš naspäť do esubé, a Rado, a prečo ťa kýkli z esubé? Nech mi dá tak niekto takúto otázku, ale som úplne nervy a kokot. Lebo už viem, že v čom to bude. Bať. No. Nepríjem mi to nejaké zle a teraz proste ako pičovať na to, že oni kazia to CS-ko, lebo proste... Čau, lápko, no ale to spíču, môj zlatý. No dobré, čo je moje? Dobre sa máš. Bože. Už 35. Teraz to musím preskočiť na druhú. Good. 41. Druhá. Ľudia, najlepší čas. 4. 5. Teraz 46. Yes! Ľudia, dali sme celý. 58 sekunda, pod minútu. Okay, no, vaď. Takto sa to robí ľudia na... Fuenta. No, nice. Nice shot, man. Thanks for help. I smoke upper. No, akože... Lul? I don't smoke upper. Kde tento akola sa schováva? Čo? Connect to red. Connect to red side. You okay? Yeah, I'm totally okay. I love this. Dobre, poď. Som ho posilnil zo zadu, tak to je v pohode. Že to bude určite niečo ohľadom toho rozprávať, ale nielen pre neho, proste ja myslím ako o všetkých týchto, ktorí... Fuentad. Tento dostal inú. Fuentad. Tak ten dostal inú do tej vody. Tak to sa mi inak nepodarilo dať nikdy takúto hlavu. Do you be rush, give me a tech man, give me a tech man, give me a tech man bro, I'll wreck him, give me a tech man bro. Why? Why? I drop you man. Yeah. Nice, thank you. I will sell the WhatsApp or something. Need to buy again. Shit. Thank you. If you want. What? Give me tag 9. To čo je za trzo? Som mal hodit tu tag 9, ale ja sa si pavol. Bože. Aj smak dos. Dobrá hudba. Dobre, nejdeme, poď, nejdem na krok som cel... ešte raz mi niekto napíše, keď nebude mutnutý mikrofón, že je mutnutý mikrofón, dám mu instantný permaban. OK? Keď uvidí niekto proste v čete FIFO, alebo niekto z modov, že niekto píše muted, vtedy keď ten mikrofón nebude mutnutý, tak mu dávaj instantný ban, hej? Instantný proste, ani nerozmýšľa, ani sa nepýta nič. Jedna. Už. S horou vyjebanou. No, lebo má vytačať. 6-3. Tak si trieskol tu, však toto je salodačo, nie? Čak, ale dobre, no. Mám ti ja tresknúť tak po hlave? Nie, tak však dobre, priznám sa, no treskol som. No. No, lebo ja ti tresknem a uvidíš, ak to hej zabolí. Ale chápeš, 6-3 vyhral, konečne. Ale však nevrešti. A však nepočujem pesnička, vieš, nie? Jo, počúvaj. Poď. Ježiš, aké máš šťastie, že nebol kolo mňa, by som ťa tak zbil, konečne by som mohol mamu zbiť, chápeš? Ja ti dám popisku. Vodu máš? Nemám.
Mám! Gol! Mami, gol! 3, 2, 1! Gol! Bože! Si dobrý! Aj, moje prso! Žiaľ, trošku cítim zo včerajšieho. Á, vidíte, dneska tlačím znova. Dneska budem znova tlačiť. Fifa, dúfam, že si opäť nepozeral na stream. Znáš. Napísať, ty si opočím. Ja viem.